a zadná otočka je výsledkom spolupráce natáčania zadných kolies a športového diferenciálu, ktorý mi pomohol S8 takto natočiť, ale hlavne kontinuálne zrýchliť. Ahojte, ďakujem, že ste si našli aj napriek tomuto sichravému počasiu čas na ďalšie garážovské video. Keby ste mali namiesto očí kamery a namiesto mozgu riadiacu jednotku, ktorá by oplývala funkciou looking forward, tak možno na asfalte vidíte len takú obrovskú čiernu hrču asfaltu, veľkú. Ale keďže máte vy bystré garážovské oči, tak ste si všimli, že vedľa mňa stojí faceliftovaná S8. No ak by ste to nevideli, tak je to napísané v popiske videa. V každom prípade som sa na vlastnej koži presvedčil, že som doposiaľ nevidel najčernejšiu Audinu, aká sa dá urobiť, že existuje ešte černejšia S8. A tie prvky individualizácie niektoré možno súvisia aj s faceliftom. Je tu nová maska, nová navigácia. Ten facelift priniesol mnoho nových vecí a ja som úplne že vďačný za to, že prišiel facelift 8-čkovej rady a aj S8. A viete prečo? Viete, čo je to najdôležitejšie? No, že prišiel facelift a to je dôvod vyskúšať si auto nabité technológiami a zároveň si vyskúšať adaptívny, aktívny vzduchový podvozok, ktorý nie je úplne že tou dnešnou novinkou, že včera to prišlo do ceníka, ale ja som s tým nejazdil. A preto ma to láka a chcem si vychutnať to, čo som videl na videách a ešte nikdy som to nezažil. Že prídem, chytím kľučku, odomknem keyless, to som zažil. Ale otvorím a S8 sa nadýchne a povie mi trpaslík nastúp. A tak nenastupuje sa zle, ale podľa mňa Audi by to už nemalo zdvihnúť nad tých 50 mm, čo sa to zdvihne, lebo už by som nedočiahol. Tu je toľko piano black, že tu je čisté piano. Čo s tým? OK. Ale tak je to súčasť dizajnu a súčasť štýlu. Aby som nebol taký voči tomu faceliftu zlý, tak sú tu podstatné veci, ktoré ma zaujímajú. A to je, okrem podvozka, novinka faceliftu. A to DMD-čkové svetla. Čiže nie nejaké obyčajné Matrixy, ale digitálne mikrozrkadielka 1,3 milióna v jednom svetle. Čiže na to som zvedavý, ako to pôjde. Tiež som zvedavý na podvozok. No ale S8 je čím charakteristická, že to je Iber 8. A vždy to tak bolo. Ja uznávam. Tá S-ková 8 to bolo niečo. Ono, keď ste mali aj u konkurentov, napríklad, čo sme išli dole asi už pred chvíľou, čo? Keď ste mali u konkurentov nejaké tie také vyššie verzie, tak to tak nevyznievalo. A kým základná A8 voči 7, voči Lexusu, voči S-klase, tak akože nejak, každý to nejako vnímal. Ale S8 bola raketa. Na tom ste mohli ísť už aj do Chorvátska. Jednoducho S8 bola vždy niečo nad a mala by byť aj teraz, keď má klapkové výfuky, ktoré sú v takej dobrej súhre s poslaním limuzíny. No a pochopiteľne má aj silný motor a ideme si ukázať, ako je rýchla S8, akému autu by ste s ňou ušli, lebo toto je kuriérske vozidlo. Je to také tiché, ale počuť tam 8 valec, mám pocit. A poďme na individuál, pretože tam je kolónka, ono to bude podobné aj v dynamiku, ale podvozok, riadenie, zvuk motora, prezentačný. Takže toto je prezentačný zvuk, kedy sa otvoria výfuky, ale ja tam dám v podstate klasický dynamik. Tak, máme tam dynamik a skúsime, ako to pôjde na 100 a možno i na vyššiu rýchlosť. To znamená, že dáme tam drive. Tak 160 je tam, no takto, akoby nič. A teraz mi ten Jason Statham tak prišiel na ako unikal vždy na S8, že akým autám ujdete do kopca.
Na rovine OK, mnohým, ale čo sa stane, keď 2,4 tonovú S8 dáme do nášho GT Píku? Komu zmizne z dohľadu? Ak si odmyslíme lídra tabuľky Audi RS6, tak kandidáti na porovnávanie sú traja. Tesla 3 Dual Motor, Audi RSQ8 a Porsche Taycan 4S Performance. Na rovine bola S8 niekde medzi nimi, v skutku stotinkové rozdiely. Akurát v zrýchlení z 50 na 100 do kopca sa ukáže, kde skončí nenápadná čierno-čierna limuzína. Pripravíme sa teraz. Priemerný čas S8 bol v kopci 2,88, čo bolo presne ako dosiahol Taycan, ale za Teslou. Čiže Tesla má G-top 1,13. A S8 sa zaradila s G-topom 1,15 k RSQ8 a k Porsche Taycanu, ktoré majú rovnaký pomer zrýchlenia na rovine a v kopci. Je to paradoxné, že šoférujem S8, ktorá má skoro 600 koní, má športový zadný diferenciál a ja si to chcem prepnúť do Comfort Plus režimu. Lebo tam je dostupná funkcia, by som povedal taká ideálna pre Slovákov, Automatic Reduction of Pitching. Čiže by ste nemali nejak pičovať veľmi s týmto autom, keď to máte v režime Comfort Plus. To znamená, tá automatická redukcia pitchingu znamená, že to je taký movement control. Keď budem štartovať, tak mi pridvihne zadok o 3 cm a keď budem brzdiť, tak predok. Tak idem skúsiť, či to tak funguje. Takže ako keby štart z križovatky. A teraz keď dobrzdím, tak by to malo nadvihnúť predok. To som asi cítil viac. A teraz keď idem pridať, áno, zdvihlo mi zadok. Ja som to cítil, dajme si to spomalenie. Tak poďme na to pomaličky, lebo ja som to asi viac cítil, než to bolo vidieť, ale teraz sa zdvihol zadok pri tom pohýnaní. Predsa je to vidieť, on si tak zľahúčka potom klesne, ale aspoň som sa potešil, že ešte mám nejaké to cítenie s autom. A teraz keď budem brzdiť, tak sa sústreďte na predný blatník, on sa predsa len vo finále trošku pridvihne, tak sa mi to zdá, ale teraz keď budem akcelerovať, tak bude vidieť, čo urobí zadok, že predsa len sa zodvihne. 3, 2, 1 a teraz sa on tak do protipohybu zodvihne. Aspoň sa mi zdá. Teraz idem do losieho testu, ktorý je veľmi úzky v podstate na tej mestskej rýchlosti, ale je tu taká naša norma, je mokro a mám tam dynamický režim a chcem vedieť, či to pôjde lepšie v dynamiku, kedy je podvozok o 20 mm znížený a športový, alebo to bude lepšie v Comfort Pluse, ktorý by to mal dorovnávať celú karosériu ako TGV. Takže skúsime si to takto základne, ale to parádne to funguje s tým natáčaním kolies, musím to urobiť ešte možno o niečo plynulejšie. Tieto limuzíny boli vždy prezentáciou high-tech a tak to ostáva, lebo je neskutočné, ako sa 5,2 metrové auto s 3-metrovým rázvorom vďaka tomu natáčaniu kolies a všetkému správa agilne. Nie celkom mi to hlava berie, priznám sa, ako to auto pracuje. Už cítiť, že je tu veľa toho mimo mňa. To je len, aby som to volantom trafil, tak ešte ideme skúsiť v tom športovom režime možno nájsť nejaký limitík, toto už neviem, či na mokré dáme. Ajaj. Tak toto už je too much. Tak sa prepínam do Comfort Plusu, ktorý by mal, okrem toho, že zvláda to nakláňanie, to špatné slovo, ale však je anglické, že vlastne mám robiť taký ten protipohyb, aby to prelievanie sa hmoty na predok, na zadok eliminoval, tak ešte elektronicky dokáže podvihnúť jednu alebo druhú stranu, ale ja chcem vidieť, či to dokáže rýchlo v tom losom teste urobiť a že či bude ten šoférsky pocit iný, tak akože rovno to tam idem takto narvať.
keď už mám tú skúsenosť s autom. Plavnejší pocit mám, som o 20 mm vyššie teraz. Aha. Viac sa to tak ako keby zavlnilo, alebo nariadenie to nebola taká blesková dozva, už som dal aj kužel. Takže ešte raz to dám v komforte a som zvedavý, aké je to v spomalenom zábere. V komfortnom režime som nedosiahol taký čas prejazdu ako v športovom. Bol som o niečo pomalší a S8 aj trochu plavnejšia. A možno práve vďaka tej plavnosti som to chcel skôr zavrieť a zobral som vnútorný kužeľ. Je pochopiteľné, že pruženie nestihne karosériu držať vodorovne ako na diaľnici, ale aj tak je to jedno z najobratnejších luxusných aut, aké som mal v rukách. Asi najobratnejšie. A teraz si môžete spomalene vychutnať, ako hľadá Quattro pri štarte na letných pneumatikách a na klskom podklade miesta s najlepšou trakciou. Ono to možno na pohľad nevidieť, ale to zrýchlenie aj na takomto podklade šofér cíti. No a teraz som zvedavý, aké to bude v športovom režime v priamom smere asymetricky. Brutálne, no. Pri tomto pokuse ma fascinovalo udržiavanie priameho smeru. Predstavte si na jednej strane podklad extrémne šmykľavý a na druhej úžasnú priľnavosť pneumatík P0 k mokrému, ale drsnému asfaltu. Ani chvíľočku som nemal pocit, že Audi sa chce vychýliť. Akurát vyštartovalo tak nečakane, že som sa musel rýchlo uhýbať kamere. Štvorkolka je parádna, ale to by som od Audi S8 a zvlášť v takejto konfigurácii diferenciálov čakal. Čo ma však vyvádza z miery, tak to je aktívny adaptívny pneumatický podvozok, ktorý má S8 sériovo a nemusíte si zaň priplatiť. A najmä v meste na nerovnostiach, ako sú ležiaci policajti, alebo tie spomaľovače, ktoré sú dlhšie, asfaltové alebo betónové. To keď som išiel v Bratislave medzi tými obchodnými centrami, hneď ako som auto zobral a ja že čo sa stalo, ako keby ste nemali nápravu, je to zvláštny pocit a preto som to za radosťou v Banskej Bystrici testoval a ono, povedzme si úprimne, v Bystrici je teraz kde testovať tento typ podvozka. Áno, metropola Horehronia prechádza významnou obnovou ciest a tým pádom je veľa úsekov napríklad takto odfrézovaných. A zdalo sa nám, že podvozok sa v Comfort Plus režime pridvihol aj v tomto prípade a celkom dobre to odfiltroval. Dajme si to ešte raz. Pred nerovnosťou sa to mierne zdvihne, ale pozrite, po prejazde sa mi zdá, že auto sadá dole. Najskôr sme si urobili kalibráciu hlavy na našej normovanej nerovnosti. Začínal som režimom štandard, teda automatickým režimom. Kolesá vzhľadom na svoj priemer a hmotnosť veľmi pekne okopírovali nerovnosť, taký vyšší slušný štandard. Pri druhom pokuse som si zapol režim šport. Tam bola nerovnosť citeľná, bolo ju aj počuť v karosérii, ale zadné koleso sa neodlepilo od asfaltu pri prechode nerovnosťou. No a nakoniec som si nechal to najzamatovejšie. Comfort Plus. A naozaj to bolo niečo, ako keby ste išli v šľahačke. Jasné, že nerovnosť úplne nezmizla a bolo ju cítiť, ale celkovo to bol jeden z najlepších prejazdov vôbec. Ale pred najťažšiu skúšku sa dostáva S8 v tejto chvíli. Idem popri Tajovského parku a Bystričania vedia, čo sa deje, keď odbočím na Strieborné námestie. Tam sú také vlny, ktoré rozhojdajú každé auto a všimnite S8. Tá tam preplávala, podvozok robil na maximum, ale takto tadiaľ to neprešlo žiadne iné auto, ktoré sme testovali. Na test i demonštráciu funkcie Look Forward sme si vybrali Golianovú ulicu v Banskej Bystrici, kde je extrémne veľký a dobre známy ležiaci policajt. Jednoducho je to miesto, cez ktoré málo kto prebehne 30-kou na aute a 35-ka vám väčšinou obúcha olejovú vaňu o hranu nájazdu. Ale Audi S8 to tu zvládlo, verte, neverte, 40-kou. Čiže pred nerovnosťou sa auto zdvihne a v podstate sa len kolesá schovajú pod karosériu a zaplávanie karosérie je ozaj minimálne.
A len tak, aby sme si boli na čistom, alebo aby niečo neostalo visieť vo vzduchu, týmto nenahovárame nikoho na to, aby jazdil rýchlo cez prechody prechodcov a spomaľovače. Skôr sme ukázali, ako funguje technika. Ale napokon sme predsa len našli takú drobnú Achillovú pätu podvozka, alebo jeho najslabšiu stránku, na ulici Martina Hatalu pri Tajovského parku. Sú tam drobné nerovnosti, záplaty na ceste alebo praskliny. A v tých je Audi tvrdé. V podstate je to taký mikropohyb závesov a ten nedokáže úplne odfiltrovať. Ako náhle prídem na vlny, je to excelentné, ale tieto drobné záplaty, už tak je to S8, šporťák. Kým ste sledovali, ako funguje aktívny adaptívny podvozok v meste, ja som si postavil rýchlostku. Viem, že je to limuzína, viem, že prší, ale tie technológie sú tu na takej úrovni, že som zvedavý, ako sa mi to bude ovládať. V podstate mi nie je tak ani o čas, no. Ale chcem vedieť, ako sa to bude ovládať. Takže užívajte si to spolu so mnou. Ten štart bude taký rýchly, že najskôr si to pozrime spomalene. V športovom režime už nefunguje Automatic Reduction of Pitching, ale predok sa zľahka nadvihne a Audi vyrazí vpred. A k prvej slalomovej bránke nejde takto pomaličky. Teraz iba vychutnajme ten spôsob zatočenia. Ak sa vám zdá, že čo je na tomto odšmyknutí desivé, tak sa pozrime, ako to prežívam v kabíne. Najskôr sa musí človek nadýchnuť potom, ako ho 800 Nm kopne dopredu a potom treba rozdýchať to, ako ochotne zatáča auto s 3-metrovým rázvorom a akú má neskutočnú prilnavosť. Najmä vo výjazdoch tých vláseniek bola taká obrovská rýchlosť, že som pevne zvieral volant a dúfal, že to zabrzdí. A ono to zabrzdilo. A hlavne ako zatočilo, hodilo zadkom a ideme naspäť. To som už mal normálne aj trošku strach, aby som to neposlal na tej vode niekde mimo. To prečo hrá? A mal som dôvod sa báť, lebo z playlistu niečo samé od seba zaznelo. V nočnom šere vlčie oči svetelku je Mach. Poznáte? Že poďme sa báť, mi hra. Sekundu 40 som dal dole. To je to, čo hovorím, že v tom aute je strašný potenciál. Aj na vode. Kým rozdýcham druhé kolo našej rýchlostky, vychutnajte si, ako sa 571 koňová S8 zvrtala na konci slalomu a ako ochotne išla do tiahlej šikany. Takéto ťukance po brzde nie sú náhodné, lebo S8, keď mala len chvíľu priestor, okamžite zrýchlila, ale ja som ju potreboval vpratať medzi kužele. No a výjazd z tejto poslednej bránky bol naozaj natesno, no a za ním nasledovalo opäť zrýchlenie. Mimochodom na tom najrýchlejšom úseku S8 drží rekord 128,2 km za hodinu. To je viac, ako mal na suchu e-tron. A zadná otočka je výsledkom spolupráce natáčania zadných kolies a športového diferenciálu, ktorý mi pomohol S8 takto natočiť, ale hlavne kontinuálne zrýchliť. Rekordný čas na našej rýchlostke zatiaľ drží Audi e-tron GT, ale ten išiel na suchu. A na moje veľké prekvapenie S8 sa zaradila na druhé miesto pred Megane RS Trophy. Akurát, že Megane tu išiel za krásneho slnečného počasia. Toto bolo veľké prekvapenie a S8 dosiahla ešte lepší čas, ktorým by sa posunul na prvé miesto, ale vtedy som už chytal nejaké kužele a podľa pravidiel jazda musí byť čistá. Ty bláho, tak to je agilita na vode. Bolo cítiť, sa trošku zohrievajú pneumatiky každým kolom. Brutalita, som rád, že som si posvietil na ten podvozok. Ako dokáže byť v jednom aute urobená kombinácia toho, že to hltce nerovnosti a cítite sa ako riadny nie papaláš. No skrátka človek, čo si potrebuje užiť komfort a zrazu, keď vám chlapci povedia, že to sa ukáž tou limuzínou na slalome, tak príde, že sa ukážeš. Nie je to akože podvozkovo vrchol techniky. Najvyšší čas posvietiť si na svetielka. Že ako to bude blišťať tieto diaľkáčiky.
Je jasné, že DMD-čkové svetlá s mikrozrkadielkami robia z noci deň, teda patria do tejto kategórie svetiel, parádne tieňujú, vyskúšal som ich v daždi. V podstate vidím, že to excelentne svieti, ale tie mikrozrkadielka neviem nejako samostatne ohodnotiť. Ak chcete vidieť jednoznačnú výhodu týchto svetiel, tak vám ju ukážem teraz. Jasné, aj toto otestujeme, že zozadu si takto spolujazdcové sedadlo vpredu posuniem, môžem si svoje operadlo meniť, hlavne keď sa posuniem dopredu, môžem si roletky dávať hore. Aj táto S8 je ukážkou toho, ako môžete základnú sumu 136 000 eur navýšiť napríklad na nejakých 185 000 eur. Čiže tej výbavy je tu veľa. Akurát S8 je ukážkou toho, že aj tieto autá sa vyrábajú pre šoféra. Odviezol som sa vzadu po diaľnici, moc ma to nebavilo, nejak mi tento typ sedenia nevyhovoval. Možno preto sedenie vzadu budú dobré longové A8, ale S8 je esenciou techniky a podľa mňa potvrdila svoju pozíciu. To, čo od nej človek očakáva. Samozrejme, konkurencia za ostatné roky vyzbrojila, prišli úplne nové generácie a tak S8 ukazuje tie možnosti poladenia. A viete, že nie som fanúšik klavírových vlakov, mimochodom interiér v S8, vy neviete už v akej Audine sedíte, tie displeje sú skoro rovnaké, na haptickú odozvu mňa nedostanete. Ale na tieto svetlá áno, určite by som ich chcel DMD-čkové svetlá. A či by som dal 6 000 za podvozok v inej A8, no určite by som to niekomu odporučil, ale už keby som si mal vyberať A8, tak si vyberiem S8, lebo Esáč je Esáč, je to nefalšovaná esencia techniky a tak trochu som opäť raz zažil to, že táto kráľovská trieda vždy má čo ponúknuť. Ďakujem, že ste nás sledovali a prajem vám pekné dni. Šulko, komfortne to jazdí rýchlo, čo? Ako sa hovorí, Audinka maskuje rýchlosť. Ani necítiš, ani nevieš, koľko ideš. Iba by si mal pozerať na tachometer, ale ak chceš mať oči na ceste, čo by si mal mať, nerozptýľovať sa, tak potom sa ti stane tak víš, kôto. Ja tu mám aj head-up display, no ale ten Comfort Plus, no. Ja tak. Ty už sa nemáš na čo vyhovárať. Tak ale S8, no tak to je... Ide to, no. Len tak ťukáš a 130 len tak prekročíš, no. Mne to prišlo pri tom e-trone GT, že to sa ani... To sa nedá ísť normálne, lebo to sa musíš strašne cepovať, aby si šiel tak pomaly na tom aute. Hej. Sandero má kufor o niečo širší ako Fabia. Výborne, takže treba mierku nejako natočiť špeciálne. V prípade Sandera stále vidieť, že sa šetrilo. Čo ma trošku sklamalo, je toto tu. Vidíte toto vrzganie.